Takže po obrovskom úspechu minulej Váhovice sme sa rozhodli, že tento projekt zopakujeme. 6.9. sa môžeš tešiť na ďalšiu mega Váhovicu. Budú tam DJ ako... Viktor, však povedz. DJ ako Martin Cehelský, DJ Zole, DJ Zik, DJ Martin Holík a DJ Drahoš. Na minulej Váhovici to bol brutálny úspech a tentokrát sme sa rozhodli, že zdvojnásobíme aj alkohol, aj nealko a ešte aj jedlo. Budeš tam mať 4 stánky s alkoholom, budeš tam mať kebab, budeš tam mať hot dog, hamburger. Takže vstup neriešiš, o zábavu je postarané a frajerku si nájdeš tam. Bezpečnosť nerieš, o to sa postará SBS-ka, ale aj tak sa vyhni konfliktom. Volali sme Julkovi, počasie je vybavené, tak dojdi. Tešíme sa na teba. Sa rozhodli, že to zdvojní... Bezpečnosť Ešte raz. Bezpečnosť. Tam sa jebe rytmus. Dobre. If you can't hear what I'm trying to say,